by som sa vás opýtať, či ste absolvovali nejaké ošetrenie na našej klinike, ak áno, tak aké? Ja som tu varená, pečená, som tu takmer raz mesačne, už pomaly rok asi to bude. A od kozmetiky cez estetiku, čo sa týka kozmetiky, tak chodím veľmi rada na čistenia pleti, Aquastar, Refreshe. Teraz máte novinku morská kozmetika. A veľmi prírodzená, to bolo že veľmi príjemné, to bol pre mňa aj relax, zároveň s tým spojený, že nielen starostlivosť o pleť, ale aj masáže sú úplne že unikátne. To je prvá vec. Potom samozrejme v zimnom období chodím na laserové epilácie a to chodievam pravidelne. A taktiež potom estetika, chodievam na botox alebo refresh tváre, tak jemne. Pani doktorka má na to veľmi cit, čiže vie to vyhodnotiť, čo treba, čo netreba. A bola som aj na lososích spermiách, takže taká biorevitalizácia pleti.